some more. Try a little harder, honey, give me some more. Let's go, I'm the superstar. Getting busy with the boys, hanging at the bar. Everybody coming close, cause they all want me. You want it when you saw me. I like how you look, baby, call me, call me. Príležitostne sa zúčastňujem na takýchto akciách. Nie je to veľmi často, ale o to radšej som. Keď sa môžem na takomto niečom zúčastniť, samozrejme, že mi to veľmi vychodí, keď nás zaradia medzi krásne modelky. Aj keď teda na dnešnej akcii nebudem predvádzať šaty, ale budem predvádzať tento nádherný model, ktorý mám na hlave, ktorý mi vytvorila majsterka Slovenská v časovej tvorbe, Monika. A myslím si, že je to niečo také zvláštne, veľmi extravagantné, čo teda vystihuje asi aj ja. No tak na mole som tam, keď sa tam objavím, tak je to príjemné. Asi by som sa nevedela živiť úplne modelingom, ale takto príležitostne sa cítim dobrá. Pozdravujem všetkých ľudí, ktorí holdujú GoFashion.sk. Veľmi rada riešim takéto módne prehliadky. Často sa zúčastňujem na takýchto príležitostiach, ako je módna prehliadka, vlastová show. Veľmi rada súťažím, ale radšej češem prehliadky, je to príjemnejšie robiť so známymi moderátorkami, rôznymi celebritami, ktoré veľmi dobre holdujú a ktoré mi prezentujú môj účet. Je to na veľmi veľa predstav, aj môj prestíž, tak rada, keď to môžem prezentovať na takých známych osobnostiach, ako je Mariana Marianová. A teda s ňou sa veľmi dobre pracuje, takže je to ako kresba na plátno. Tak pozdravujem divákov a dúfam teda, že sa im moje účasty páči. Perfection. Nachádzate sa na modnej prehliadke Italy Winter Fashion Show, ktorú pripravuje agentúra Marmare. Vlastne celá prehliadka bude o prezentácii najnovších modelov kolekcií 2008-2009. Keďže je to zimná kolekcia, tak celý večer bude aj v takom zimnom prevedení, to ešte sa chystá. Prezentovať sa budú hlavne kožuchy, veľmi krásne luxusné kožuchy od talianskych návrhárov so spojením so spodným prádlom, talianske košele, talianske značky, vlastne celá noc bude viac menej talianska. Budú veľmi pekné baby, budú aj známe osobnosti ako Mariana Ďurianová, Mária Pietrová, Karin Hajdu, takže určite budú baby veľmi pekné, či už to modelky, moderátorky a tak ďalej.